prv výbuch. A zdalo sa mi, že to zaznelo ako prekročenie zvukovej hranici, alebo ako to nazývate, keď lietadlá prekročia rýchlosť zvuku a ten zvuk prichádza naspäť na zem. To proste zatriaslo. Ako zarevalo všetko. Mohlo to byť ako veľký úder hromu a zablisknutie. To zablisknutie som nevidel. Počul som len ten veľký výbuch, ktorý sa rozľahol, že to zaznelo, ako by to bolo južne odo mňa, smerom ku Mexiku. Ale to zatriaslo zemou. A keď sa to stalo, stále som sa díval smerom na západ. A ďaleko z večnosti som videl prichádzať zostavu niečoho. Vyzeralo to, ako by to boli nejaké malé bodky. Nemohlo ich byť menej ako 5 a viac ako 7. Ale oni boli v tvare pyramídy, ako tí poslovia, ktorí prichádzali. A keď oni prišli, moc Všemohúceho ma zodvihla hore, aby som sa s nimi stretol. A môžem vidieť, neopustilo ma to. Prešlo 8 dní a ešte na to nemôžem zabudnúť. Nikdy ma nič netrápilo tak, ako toto. Moja rodina vám to povie. Mohol som vidieť tých anielov, s tými ostrými krídlami vzadu, letiaci rýchlejšie ako zvuk. Oni prišli z večnosti ako v okamihu. Nestačili ste myhnúť okom, proste v okamihu oni tam boli. Nemal som čas porátať. Nemal som čas na nič, len sa pozrieť. Mocní anieli, veľkí mocní anieli, snehobieli, vysunuté krídla i hlavy. A boli. A keď sa to stalo, bol som zodvihnutý do tej pyramídy, do tej zostavy. ...28. februára 1963 sa v arizonskej púšti to videnie vyplnilo, keď tam William Branham bol na poľovačke. Prišlo dole 7 anielov a William Branham dostal poverenie, aby išiel naspäť do Indiány a kázal o 7 pečatiach z knihy Zjavenia. Títo anieli odchádzali naspäť, sformovali na oblohe svetlo, ktoré vyzeralo ako obrovské stopy hmly. Videli to mnohí pozorovatelia, dokonca zo vzdialenosti 380 míľ v Novom Mexiku. Vykonaných mnoho fotografií tohoto oblaku a napísané o ňom mnoho reportáží. Profesor McDonald vypočítal, že tento oblak sa nachádzal 43 kilometrov vysoko. To znamená vo vyššej atmosfére, kde sa nenachádzajú žiadne oblaky.
Časopis Život z mája 1963 roku priniesol o tom článok, ukazujúc túto fotografiu oblaku. Originálna kópia tejto fotografii obráti nabok, zjavuje celú tvár Pána Ježiša Krista. V marci 1963 roku William Branham kázal na tému 7 pečatí zo zjavenia. Pečate knihy zostali zlámané, otvárajúc všetky nejasnosti, ktoré zostali po reformátoroch. Skryté tajomstvá Krista zostali v plnosti zjavené. To bolo plné zjavenie Ježiša Krista, presne podľa písma, slovo, ktorým stále bol. O rok neskoršie, takmer na tom istom mieste, kde v roku 1963 prišlo dole tých 7 anielov, zostúpil nad Williama Branhama vír vetra a z toho víru prehovoril hlas a William Branham povedal ľuďom, že súd zasiahne západné pobrežie. 2 dni potom, na Veľký piatok, jedno z najväčších zemetrasení v histórii ľudstva zasiahlo Aliašku a obrovské vlny, ktoré z toho povstali, sa prehnali po celom západnom pobreží. Pre mužov to bol prvý deň z jara, pracujúc na vykládke v prístave. Pre ženy loď priniesla do Balois čerstvé ovocie a zeleninu, prvá, ktorá priplávala po zime. Pre deti to bolo niečo ako Vianoce, keď loď priplávala, zhrkli sa dole do prístavu, vediac, že robotníci na palube ich pozdravia s ovocím a bombónami. Je šero, až príliš temno na vykonanie dobrých záberov. Ale na palube lodi si 2 námorníci, Fred Newman a Ernest Nelston, pripravili svoju 8 mm kameru, snažiať sa urobiť nejaké zábery vysmiatých detí a ich psov dole v prístave. Vtedy, o 5:36, 18 kilometrov hlboko v horách, severne od úžiny princa Williama, sa začína hýbať zem. Zrazu sa celý prístav v Baldic začína vyprázdňovať. Kanály takmer vyschli. Priamo vedľa lodi sa otvára podzemná priepasť. Pomaly sa Toy začína potápať do nej. Za chvíľu možno z mesta vidieť len jej vrcholy.
Trosky prístavu sa potápajú z ňou, zatiaľ čo posádka sa na ne horúčkovite snaží vytiahnuť ľudí. Dno oceánu v Aliášskom zálive sa 15 metrov ponára a znovu dvíha. Obrovská vlna sa dvíha a nesie loď do stredu mesta. Tosses the Sheena high, smashes it down where the dock had been, then drives it into the heart of town. Fred Newmare grabs the deck stanchion, holds on for dear life, and keeps his camera running. No one on the dock at Valdez will survive. The longshoremen, the kids, or their dogs. At 5:44. O 5:44 seizmická vlna naráža na Sevard, kde vybuchujú plynové nádrže. Neskôršie naráža na Kodiak. Prv nastáva veľké ticho a potom obrovská 12-metrová vlna s ohromným rachotom sa valí a obracia mesto do divokého víru potopených člnov a zrúcaných budov. A v Pacifiku sa valia obrovské vlny a narážajú do brehov. Na Havaji a po celom západnom pobreží pracovníci civilnej obrany a vojsko vysielajú varovanie. O polnoci obrovská vlna naráža na Kaliforniu. William Branham vypovedal proroctvo, že Los Angeles bude zasiahnuté zemetrasením a potopí sa na dno Tichého oceánu, a to všetko pre hriech, ktorý sa z neho rozšíril po celom svete. Vedci takisto dnes hovoria, že v blízkej budúcnosti veľké zemetrasenie zasiahne západné pobrežie Ameriky. Toto je tá Amerika, ktorá vytesala zo žuly podobizne svojich 4 najväčších prezidentov z úcty ku ním.